Keďže sa blíži pôstne obdobie, všade vrcholia zábavy, plesy a karnevaly. Jeden takýto si zorganizovali v stredu v materskej škole na Sládkovičovej ulici v Žarnovici. Rodičia pre ratolisti pripravili masky, tety kuchárky občerstvenie a pani učiteľky zase program. A tak sa vo všetkých triedach celé do obedie tancovalo, zabávalo a súťažilo. Samozrejme sa to nezaobišlo bez sladkých alebo zdravých odmien a diplomov. Všetky víly, šrekovia, kozmonauti, spidermeni mali problém potom všetkom po obede si ešte pospať. A to už, aspoň podľa slov rodičov, nemohli už doma ráno dospať od vzrušenia na tento deň. No a vy si viac môžete o tejto akcii pozrieť o mesiac v našej rubrike Nekomentované.